tu máme pohľady z dvoch kamier. Oh yeah. Takže vidíte, že tu máme dve kamery. Táto kamera je vlastne minikamerka, čo mám. Takže tam není nejaká nejaká kvalita, ale tak chcel som to vyskúšať. A toto je vlastne moja klasická kamera. Takže dneska tu máme novú sériu, ktorá sa volá vlastne top 5 packs, čo znamená vlastne top 5 packov. Budem vlastne robiť reakciu na najlepších 5 packov, ktorých vyberám do každej epizódy. Budem sa do každých epizód snažiť vybrať vlastne na najaktuálnejšie balíky. Takže tie, ktoré vyšli napríklad minulý týždeň, minulé 2 týždne a tak. Takže tak, tento vlastne diel, ešte nemám také aktuálne balíky, ktoré už boli vydaté tie pack openingy vlastne aj mesiac, 2 mesiace dozadu. Takže to je len taká skúška. Takže ja neviem ani aké sú, ktorých dostali hráčov, ja som len videl vlastne titul nejakého videa. Ja som ho vlastne len otvoril, skopíroval som link, stiahol som si video a dal som to sem. Takže neviem presne, čo mám očakávať a budete to vo videu vlastne vidieť aj zoradené podľa poradia. Vlastne to poradie sa bude určovať podľa ceny, takže ja si to dám do Foodbinu, čože vlastne, že vám ukáže cenu na markete tých hráčov a vlastne ja si to spočítam a podľa aká veľká cena budem, tak vlastne takto zaradím. Takže teraz vlastne, čo pôjdeme, balík, no vlastne pre vás to asi nebude piatý, ale proste ja to mám nejak náhodne, ja to vlastne si budem preklikovať medzi tými videami, ale no vlastne ja neviem, čo tam je, takže vy teraz budete vlastne vidieť piatý balík, ale ja možno teraz budem vidieť druhý balík, alebo tak. Bude to vlastne top 5, takže 5 je najhorší, 4, 3, 2, 2 a prvý je najhorší. Takže je to všetko podľa ceny, takže napríklad dajme tomu normálny Ronaldo bude v balíku, alebo bude tam napríklad, ja neviem, Man of the Match, Aubameyang a Ibrahimovic, tak to je väčšia cena než Ronaldo, ak sa nemýlim, dúfam, že sa nemýlim, tak vlastne bude to predtým. No dobré, dúfam, že ste to pochopili a ideme robiť reakciu na balíky. Takže tu máme prvý balík a ideme si ho pustiť za 3, 2, 1, BOOM! Je to V2S? Oh my god. OK. Tá reakcia je dobrá. Takže, dostal Informillera a dostal ešte purple hráča Kamaru. Takže to bol celý balík a plus som počul, že hovoril, že vlastne to bol jeho last pack, čiže posledný balík. Čiže dostal v poslednom balíku, tío, no tak to má dobré. Akože, nie je to nejaký super balík, ale akože dostať Informillera a ešte purple Kamaru, tak to už je dosť zácne. Plus to bol v poslednom balíku, takže to bol dosť dobrý balík a tak. Takže ideme sa presunúť na ďalší balík. Takže tu máme ďalší balík a ideme si ho zase pustiť za 3, 2, 1, BOOM! Takže Nepenthes. Oh my god! On dostal, tuším, že to je second Informer Lewandowski. Ty kokos! Oh my god, takže a plus je to duplikát. Oh my god. Ty kokos, pustá reakcia, tyho Nepenthes, on nezvykne jačať, lebo ja ho pozerávam, a on nezvykne jačať pri, proste, on dostane second inform Lewandowského a proste, a on je proste, že, oh yes, Lewandowski, oh my god, yes, it's duplicate Lewandowski, yes, keby som ja dostal, no tak keby som robil, takže asi tak, no. A, ale nechcem ho kritizovať, ale balí ako fajn. A plus to bol duplikát, takže už musel jedného dostať. A i bol to second inform Lewandowski, lebo vlastne toto video bolo asi nejak pár mesiacov dozadu, takže to bol ešte neupgradenutý a teraz má upgrade, takže jeho prvý inform je 89 hodnotení, čože tento. Lenže vtedy on mal 87 hodnotenie a teraz toto vlastne, bol to jeho second inform. Takže dúfam, že ste to pochopili, ale ideme sa presunúť na ďalší balík. Takže tu máme ďalší balík a ideme si ho teraz zase pustiť za 3, 2, 1. BOOM! Tých nepoznám. Hrajú FIFA Pingo.
Ježiš preboha, ja ohluchnem, ty kokos. Preboha, to čo? Tá jeho reakcia. Oh my god. I'm done, ty vole. Oni hrali FIFA Bingo, čo je vlastne taká minihra, že musíte získať nejakých hráčov v balíku. No a on proste, inak všimnite si na tom videu, že proste on dostane ibru a on si to všimne, on proste sa pozerá a potom si to všimne až nejakých 5 sekúnd, ty vole. Oh my god. A plus ako začal jačať, oh my god. To bolo dobrá reakcia, ty kokos. Takže ideme sa presunúť teraz zase na ďalší balík. Takže tu máme ďalší balík a ideme si ho zase pustiť. Boom. Come on. Oh my god. Ty vole. Ty kokos. A tá reakcia. We fucking to čo bolo? Messi, guys. Ho, can you believe it? Check this out, guys. First owner, baby. Messi 94 rated. Welcome to the club, oh you freaking god. Legend. Ty kokos, ale tá reakcia bola trošku divná, že proste, dajme tomu, hej, len vám to chcem ukázať. Takže dostaneme Messiho, hej, takže pozrite, akože otváram balík, hej, a dostaneme si, že... Messi. Takže to bola asi taká reakcia. Ideme sa presne, toto už bude posledný balík, hej, toto už bude posledný balík. Uvidíme, či to bude dobrý balík a... toto bude posledný balík, takže ideme sa na to pozrieť. Takže tu máme posledný balík za túto epizódu. Dúfam, že sa vám bude táto epizóda páčiť a ideme si ho teda pozrieť. Možno, že to bude aj najlepší, uvidíme. A ideme sa pozrieť teda na ňo. Je to Cap Gun Tom. Oh my god. Inform problém. On je určite... Počkať. On je drahší ako Messi. Takže toto bude... Oh my god. On bude určite drahší ako Messi. Takže on podľa mňa, toto je podľa mňa najlepší balík za epizódu. Ty kokos, a ešte tá reakcia. Fú, tak to bolo všetko. Balíky neboli zlé, no. Akože ten Robin. Najlepšie, najviac sa mi páčila tá reakcia. A mohli by ste ešte, viete čo? Urobíme takú vec, čo ma napadla práve v tejto sekunde. Že vy budete každú epizódu budete hlasovať v komentároch, že aké číslo bolo najlepšie, takže ja to zaradím 5, 4, 3, 2, 1, hej, a vy dáte napríklad, že kto mal najlepšiu reakciu, nie kto mal najlepší balík, hej, proste to ma nezaujíma, to vás teraz nemusí zaujímať, kto mal najlepší balík, ale proste ten, kto dal najlepšiu reakciu, takže pre mňa by vyhrával určite ten, čo dostal Man of the Match Ibru, ten proste tento zábil, to bol úplne pán, to bolo pri FIFA Bingo, takže ja by som osobne hlasoval pre to číslo, neviem aké to bude, ale už za to by som hlasoval ja, ale ja vás nechcem opäť, vy si hlasujte za čo vy chcete, no ale mňa to celkom bavilo a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom diele z tejto takejto veci, dúfam, že sa vám ten koncept páčil, dúfam, že sa vám páčilo aj toto, že práve pozerám do druhej kamery a nielen do prvej a dúfam, že sa vám teda páčilo a že budete chcieť viac takýchto videí s dvoma kamerami. Takže napíšte mi kľudne, či sa vám to páčilo, že tu máme dve kamerky. Dúfam, že tu máme dve kamerky. Akože ak tu nebude náhodou tá druhá kamerka, čo myslím, že bude, tak je to kvôli tomu, že ja mám vlastne takúto vecičku na SD kartu, micro SD kartu. A to, ak sa mi tam zasekne tá SD karta, to bude trošku väčší problém. Ale dobre, neriešme to. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like ani dislike. A dokážeme dať pre prvú epizódu 15 lajkov, to by bolo celkom dobré a bol by som za to veľmi rád a takže ja sa s vami lúčim. Takže ak sa vám to páčilo, dajte like, ak nie dislike, ja sa s vami lúčim a čaute. Neviem, čo bolo za ukončenie, ale to je jedno úplne.